vedeli sme jednoznačne, že nastupujeme v pozícii outsidera, ale chceli sme uhrať čo najlepšie výsledok, po prípade aj vyhrať, ak by sa dalo samozrejme. Taktika bola jednoznačne vychádzať z defenzívnej, zabezpečenej obrany, brániť zónovo a púšťať Čechov jedine cez mantinely na našu bránu. Prvých 10 minút nám to išlo výborne, boli sme absolútne vyrovnaným superom a potom sme sa začali menej koncentrovať a vymýšľať iné veci, ako sme mali naplánované a začali sme dostávať góly. No, Slovensko bolo v tomto zápase v pozícii jasného outsidera, brali ste to tak aj vy hráči? Áno, vnímali sme to, že sme v pozícii outsidera, ale cítime to tak, že už je čas, aby sme uhrali Čechmi nejaký fakt dobrý výsledok. Bohužiaľ, dnes sa to nepodarilo, ale myslím si, že sme mali naviac. Takže motivácia asi obrovská, keď zápas. Motivácia je vždy obrovská voči takýmto súperom, pretože sa jednak môžeme aj veľa naučiť, ale hlavne to, keď ich potrapíme alebo získame si mi nejaký bod, tak je veľké znamenie, že náš fotbal ide vpred na Slovensku. No ja som v podstate s Českom sme hrali teraz na takomto medzinárodnom fóre prvýkrát. Poznáme ich kvality, vieme, že tam majú vrcholových profesionálnych hráčov. Áno, v podstate sme nastupovali pozícii outsidera, ale určite sme sa takto duševne necítili, proste bojovali sme po každú loptu a vedeli sme, že budeme sa snažiť na Za stavom 0-0, jeden z našich hráčov nastrelil žrť. Mohlo by to možno nejako ovplyvniť ten zápas, že by boli nervóznejší možno, keby tú času premenil? Ťažko sa to odhaduje, ale určite by nám to pridalo na nejakej pohode sebavedomí a možno by sme tú prvú tretinu vyhrali alebo remizovali a bolo by to inak. Ťažko povedať, či by nervózneli. Nemali úplne super predvedený úvod, teda do 11. minúty sa mi zdá, že sme hrali 0-0. Všetko sa nám darilo, ten prechod do útoku sa nám darilo, ako sme si natrénovali. Škoda tej nevyužitej šance. Možno, že by sa to trošku zmenilo, ťažko povedať teraz. Kedy sa podľa teba zlomil zápas? Že či si už začali... Zápas sa zlomil na začiatku druhej tretiny, keď sme si povedali, že nemôžeme dostať ďalšie góly. Išli sme hrať presilovku a vtedy sme dostali 2 góly, čo nás psychicky dosť deptalo. Česi zapli na plné obrátky, keď hrali 4. Ešte viacej ich to vymotivovalo, vyjecovalo a dali nám 2 góly. Bola to chyba naša. Zobrali ste time-out, čo ste sa snažili hráčom tedy povedať? Jednoznačne upokojiť sa psychicky po tých strelných góloch. Myslím si, že to je to najdôležitejšie, čo v podstate sme mohli urobiť. No a zoskupiť sa ešte bližšie k sebe a čakať na tých Čechov, čo spravia ďalej, no a po prípade ich prekvapiť. Tak hovorím, že technicky sme sa za posledné roky posunuli veľmi dopredu a máme naviac, akurát kvôli chybám a nejakým výpadkom koncentrácia a nedodržiavaniu toho, čo sme si povedali, to nás stálo lepší výsledok. Myslím si, že naši chlapci bojovali úplne na bomby. Tie fyzické rozdiely tam patrne možno, že bolo vidno, to si musíme priznať. Je to trošku asi inak ako tie tréningy v Česku, trošku inak ako na Slovensku. No, ale nemyslím si, že chlapci nejak by odpadávali. Bránili sme hrať 60 minút pod tlakom, takmer 60 minút pod tlakom. Je veľmi náročné na kondíciu.